krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta s letom sem i tam. Stále za ňou utekám. A dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. To je zábava, však? Pozri sa na mňa. Pozri sa, tam letí Maja. Je, Maja. Čo to robíte? Nemôžete dávať lepší pozor? No počkajte. Alexander niečo má. Alexander, ako sa máš? No tak, pomaličky. Zasa si priniesol sír. Áno, ale ako vynikajúco vonia. Ovoňaj. No, musím ísť ďalej. Ach, to je Drina. V poslednom čase ma všetko strašne vyčerpáva. Ako si ostarol, dúfam, že nie je chorý. Aha, to ste vy, Ujo Korytnačka, ako sa máte? Maja, dobrý deň. Ja, celkom dobre. Ahoj, Maja, však je dnes krásne. Hej, Ako hop, sa máš? hop, hej, hop, hop, sa, hop, hej, hop. Pomoc! Ujo Korytnačka, pomôžte mu! Už idem. Teda také niečo. Majte Bez sa tu vašej dobre. pomoci by som sa utopil. Pri veľké skoky. Ani sa mi nezdá. Doteraz som to vždy dokázal, alebo som už naozaj začal starnúť. Moje staré kosti už nie sú také ako kedysi. Ahoj, Terka. Čo? Všade ťa hľadám. Konečne som ťa našiel, poklad môj. Čo to stváraš? Ja som predsa Maja. Čože, môj puga Maja? Hej, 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 hej. Áno. Čo to má znamenať? Prepáč mi, moja milovaná, môj zrak je čoraz horší a horší. Pomýlil som si ťa s Majou. Viem, vždy si bol krátkozraký, ale takéto, čo si mi urobiť, to si nezaslúžim. Ale Terka, prosím ťa, preto ešte nemusíš plakať. Vy viete, že tá moja krátkozrakosť ma dnes skoro stála život? Ledva som sa z toho dostal. Ešte takýto kúsok a už by ma tu nebolo. Vždy hovorím len ďalej od všetkých. A pritom je puk taký rýchly a šikovný. Mám taký pocit, že sa mi zhoršuje sluch. Strašné, prišli by ste o pôžitok z mojej hudby.
Vary nevie, že vždy hrala falošne. Čo môže byť strašnejšie ako hudobník, ktorý odrazu stratí sluch a nemôže hrať? Čo je to? Jeden už nevie skákať, druhý nevidí, tretí nepočuje. Čo je to? Počkaj, miláčik. No počkaj chvíľu. Počkaj. Počkaj, miláčik. Kde si to Presa, schovala? počkaj. Počúvaj, moja milá, už ma nesmieš takto naháňať, moje srdce to už nevydrží. Zvláštne. A ja som sa tak zadýchčala, Vary, to nebude už staroba. Čo si o to myslíš, Kurt? Obávam sa, že áno, už niekoľko týždňov ma neznesiteľne pýcha v ramene. Čože, naozaj? Povasiluj mi ho Ale trošička, áno. no bude taká láskavá. Dnes uvarím čaj z rybezlového listia. Aj, to je dobre, no poď teraz ja tebe. To je dobré. Čudné, odrazu sú všetci chorí. Pre pána Jána vrásky. To neprežijem. To je Čo sa vám stalo, teta Motýľová, ublížili ste si? To je hrozné, to je strašné. Musím sa jej spýtať, či je naozaj chorá. Povedzte mi, prosím, necítite sa dobre? Čože? Robím si pleťovú masku. Prepáč, nechcela som ťa naľakať. Čo to robíte? Predstav si, na tvári sa mi objavili prvé vrásky. Toto je zmes medu a slnečnicového oleja. A to vám odstráni vrásky? Isté, že toto je najlepší prostriedok. Povedzte, a vrásky bolia? To nie, ale ak niekto ako ja zasvetí celý život kráse, môže kvôli tomu strašne trpieť. Chceš to aj ty skúsiť? Nie, ďakujem. Veru tak. Pred niekoľkými rokmi som čosi také nepotrebovala, ale ver mi, krása sa pomaly tratí a ostane len kozmetika. To je zvláštne. Odrazu si všetci uvedomujú, že zostarli. Naozaj už nie sú takí šikovní ako kedysi. Ach, to je diaľka. Ahoj, Maja, zobud sa. Čo sa stalo? Dnes sme chceli navštíviť Alexandra. Ale kto ste? Už si taká stará, že ti ani oči neslúžia. Nepoznávaš ma? To som predsa ja, Flip. Mali sme navštíviť Alexandra, aby sme sa porozprávali o starých dobrých časoch. Áno, už si spomínam. Hej, hop, hop sa, hop. Nie tak rýchlo, Flip, nie tak rýchlo. Ani ja už nevládzem tak ako Na svoj kedysi. vek lietaš ešte celkom dobre. Poď sem, daj mi ruku, spoločne nám to pôjde lepšie. Hej, hop, hop sa, hop. Konečne sme tu. No čo je? Á, to je Flip, ak sa nemýlim. Áno, nemýliš sa. Ako prosím, komu je zlé? Nie, povedal som, nemýliš sa. Tak. A koho tu ešte máme? Aj teta Motýľová ma prišla pozrieť. Vítajte. Ešte šaločku čaju, prosím.
Nie, ďakujem. Vôbec neviem pochopiť, prečo som kedysi nechcel syr ani vidieť. Mladosť, pochabosť, tak je to. Nemusíte sa vôbec unúvať, ak vám nechutí. Takýto meký syr je ako stvorený pre moje staré žuby. Mimochodom, Tekla sľúbila si, že nám niečo pekné zahrať. Ja, že som Tekla. Bohy, Alexander, už poriadne ani nepočuje, ani nevidí ešte, že mu syr chutí. To je predsa Maja, ona tu sedí. To je predsa Maja. Už som si spomenul, Maja sa nemôže lyžovať, lebo má reumu. Moja skleróza je na nevydržanie. Zostarneme, pravda, že všetci, ale s tým sa to už nedá vydržať. Čože, tak vám sa nepáči môj sír, tak prečo ho jete? Radšej ho rýchlo schová. No, len to mi chýba, aby mi zožrali všetok sír. To je strašné s tým Alexandrom, ešte šťastie, že my sa tak držíme. Kde bolo, tam bolo, tak sa začína každá rozprávka. To boli časy, keď sme boli ešte mladí. Hej, dávaj na seba pozor, už nie si najmladšia. Pokiaľ dokážem lietať, všetko je v poriadku. Ale čo to má znamenať? Stále klesám. Čo je, čo? Dávajte pozor, prečo stojíte uprostred cesty. Aspoň sa ospravedlňte, ak to ste. Čože? Ty sa na nás už nepamätáš? Ty si stará včela. Nás by si mala poznať. Sme predsa Lienkine deti. Naozaj sa už na nás nepamätáš? Ale áno, spomínam No si. vidíš. Lienkine deti, vy ste ale vyrástli. Čas sa nezastavil. My sme vyrástli a ty si zostarla, Maja. Už mám toho naozaj dosť. Aj keď ste vyrástli, to ešte nie je dôvod, aby ste ma nazývali stará včela. Vôbec sa nezmenila. Od malička nás hrešila. Tá ale zostarla. Pozri sa do vody. Uvidíš, ako veľmi si zostarla. Čo je to? Prečo ste odrazu také malé? Pred chvíľou ste boli ešte veľké. Áno, najmenej 2 razy také ako ja. Či ste malé alebo veľké, vždy voľačo stvárate. Takže to bol iba sen. Áno, som to ja, je to pravda. Všetko to bol iba sen. Vôbec nie som stará včela. A viem výborne lietať. Moje krídla sú také dobré ako vždy. Maja, nechceš si so mnou zatancovať? Veľmi rada. Ako dobre, že to bol len sen. Ešte vždy lietam ako predtým a ani sa to nesmie zmeniť. Budem stále trénovať. V nejakom prípade nie som stará. Doktor, Vidím, že máš vždy dobrú náladu. prepáčte prosím, že som si na vás sadla. Veď sa nič nestalo. Musel som sa trocha stiahnuť, aby som o všeličom popremýšľal. Mám na to určité dôvody. Znepokojuje ma zdravie väčšiny chrobáčikov. Doktor Slimák! Doktor Slimák! Doktor Slimák! Kde je doktor Slimák? Čo sa stalo? Alexandrovi Veľkému sa stalo veľké nešťastie. Čože? Doktor, prosím, choďte sa na ňo pozrieť. Dajte pozor, No, gúľa dobre. sa dolu. No, tak ideme. Hop, hop. Šťastnú cestu. Oj. Poslušne hlásim, že ja mám domček. Sesty, teraz nie je čas na zábavu.
ti stalo? Čo, keď som chcel zdvihnúť sír, odrazu som pocítil strašnú bolesť v boku. No, bojím sa, že je to pruch. Zdvihnite ho a položte ho sem. Možno ťa nebudem musieť operovať, ak budeš mať šťastie. No to je neuveriteľné. Chce zodvihnúť kúsok syra a dostane pruch. Asi budem musieť všetkých dôkladne prehliadnúť. Vidíš, Maja, nemal som pravdu? Už dlhší čas sa mi vôbec nepáči zdravotný stav mnohých obyvateľov našej lúky. Najlepšie, ak to bude hneď. Už aj letím všetkých zvolať. Dobrá myšlienka, aj my sa pridáme. Zvoláme všetkých, ktorých stretneme. Dnešná lekárska prehliadka dokázala, že telesné sily vám pomaly, ale isto ubúdajú. Málo sa pohybujete. Ak proti tomu nič nepodnikneme, budete čoskoro patriť do starého železa. Vidíš, môj milý, to sú tie moje bolesti v ramene. No vidíš? Veru, áno. Tak teda počúvajte. Od dnešného dňa budete 2-krát denne pravidelne cvičiť, aby ste sa vyhli predčasnému opotrebovaniu organizmu, teda starobe. Správna životospráva je lepšia ako lieky. To sa mi páči. Začnem si trénovať žalúdok, aby sa tam vošlo ešte zo pár peľových guliek navyše. S tebou sa to raz veľmi zle skončí, keď sa budeš takto ďalej prejedať, tak stučne, že sa neudržíš vo vzduchu, lebo ťa krídla Je neunesie. to pravda? Dúfam, že sa nad tým zamyslíš. Úprimne povedané nie. To by bolo, aby som sa neudržal vo vzduchu. Ale aj tak by ti telocvik vôbec nezaškodil. Ale ja nemusím cvičiť však. Veľký omyl. Ani tebe by troška telocviku nezaškodilo. Myslím si, že máte pravdu. Keď si pomyslím na dnešné ráno, možno som príliš pribrala a spohodlnila a nemohla som rýchlo uskočiť. Najlepšie, ak začneme hneď a zaraz. Spočiatku niečo ľahšie. Pobežíme tak rýchlo, ako len vieme a približne každý 4., 5. krok vyskočíme do výšky ako zajačik. Má ešte niekto otázky? To je strašné aj počúvať. Dokážeme to, Kurt? To pre mňa nie je. Muchy predsa lietajú. Dobre, ako chcete, ale potom za mnou. Nechoďte, že ste chorí a že vás niečo bolí. Pomoc, rýchlo, horí, niekomu horí, daj horí. Tam vidie dým. Hneď sa pozriem, kde horí. Hrôza! Alexander, veď horí tvoj vlastný dom! Čože? Môj dom hovoríš? Môj dom horí, čo len teraz urobím? Dnes nebudeme cvičiť. Najprv musíme zahasiť Alexandrov dom. Aj to je dobrý tréning. Neviem, ako budem môcť pomáhať, keď som netrénoval. Nechaj tie hlúpe vtipy, Vilko. Teraz na to nie je čas. Všetci utekajte dolu potoku, robte reťaz a budeme si podávať vodu. Ideme na sír! Au, to páli! To páli! Teraz sa síti 10 rúk. Moja vzácna známka. Vodička. Ešte raz. Pri takejto príležitosti môžem konečne predviesť svoje letecké umenie. Prepiekol som si krídelka. Rýchlejšie, oheň je už oveľa menší. Rýchlejšie.
Ešte neskoro, oheň je zásený. Už som tu a oheň som zásil. Priatelia, ani neviem, ako by som sa vám poďakoval. Dobre, že sa požiar nerozšíril ďalej. No už keby všetci nepomohli, tak by sa nám to nepodarilo. Máš pravdu. Veru, tak v jednote je sila. Mňa môžete kedykoľvek poprosiť o pomoc. Som pripravený urobiť všetko. Najhoršie je, že v požiari sa mi zničil sláč. A ty sa tu nevystavuj, maličký, rozumieš? A čo tvoj bok? Už ťa nebolí? Veru nie, mal som nepríjemné bolesti a teraz nič necítim. Hurá, som zasa zdravý. Aj ja sa opäť dobre cítim. Som v najlepšej forme. Ja takisto. Myslím si, Ujo doktor, že ten telocvik vôbec nepotrebujeme. Pri hasení sme dokázali, že ak treba, vieme poriadne zabrať. A ja si to myslím. Ja si takisto myslím, že rozcvičky sú zbytočné. Správne, nepotrebujeme skákať ako zajac. Vidíte, Ujo doktor, všetci sa cítia výborne a sú v najlepšej forme. Veľmi sa mýliš. Takúto silu vieme vyvinúť iba v prípade núdze. Nie. Musíme pravidelne cvičiť. Teraz pobežíte všetci k tomu stromu a nazad. Tak, prosím, pripravte sa, o chvíľu začíname. Z vďaky za pomoc vám ponúknem môj najlepší syr. Už má tu správnu vôňu. Keď už bežíte, bežte aspoň k tomu veľkému kroviu, aby to malo nejaký zmysel. Určite budete so mnou súhlasiť, že syr je ten najlepší prostriedok, aby sme boli vždy zdraví. Ponúknite sa, moje milí, nech sa páči. Tento raz je mimoriadne dobre odležaný, no? Rozumiete tomu, prečo všetci opovrhli mojim syrom? Ujo doktor, môj bok! Syr ťa vylieči. Postav taký syr každý deň uprostred lúky a uvidíš, ako budú všetci utekať. Na budúce bude trošku chladno. Mraziarenské auto stratí cestou veľkú kocku ľadu a na lúke divých makov bude umelé klzisko. Všetci to využijú, ako vedia. A Vilko, ten pravda, že potrebuje ľad iba ako chladničku na svoj med. Ako vždy sa kreje a nezbadá, že ľad sa pod ním začne topiť. Dokážu mu ostatní chrobáčikovia pomôcť? To uvidíte na budúce. Dovidenia, milé deti.